Takže pán doktor, nech sa páči, prečo sme sa tu zišli? Prečo sú problémom hazardné hry a prečo vlastne treba s nimi niečo robiť? Takže skúsim tak nejak načrtnúť svoj pohľad, ktorý už sem tam bol aj prezentovaný, takže využívame tú možnosť vlastne tejto akcie, že opäť na niektoré veci upozorní. Takže ešte raz, vážené dámy, vážení páni, holandský filozof Huizinga definuje hru ako aktivitu, ktorá sa vykonáva podľa určitých dobrovoľne prijatých, ale potom už záväzných pravidiel, má cieľ v sebe samej a sprevádzajú pocit napätia, radosti a vedomie iného bytia, ako je všetný život. Preto to ľudia robia, lebo im to niečo dáva. Hazardné hry navyše prinášajú vidinu rýchleho finančného profitu, čo vytvára spolu s tou ponukou zážitku z hrania mimoriadne atraktívnu a, ako vieme, z hľadiska zachovania duševného zdravia aj mimoriadne nebezpečnú kombináciu. Priemysel hazardného hrania, reprezentovaný najmä výhernými hracími automatmi, sa na Slovensku presadil ako hospodárske odvetvie. S tým treba jednoducho počítať aj v príprave a uskutočňovaní preventívnych programov a legislatívnych opatrení. Nemá teda zmysel zakrývať si oči pred existenciou hazardného hrania ako fenoménu ovplyvňujúceho významným spôsobom našu spoločnosť. A považujem za zmysluplnejšie ako nejaké lamentácie, sa snažiť o úprimné, skutočne úprimné, v tom najhlbšom slova zmysle, hľadanie spôsobu, ako sa s tým vyrovnať. Všeobecne cieľom prevencie negatívnych dôsledkov čohokoľvek. V prípade hazardného hrania je znižovanie dopytu po hazardnom hraní a súčasne obmedzovanie jeho dostupnosti. Na jednej strane učiť ľudí, aby to až tak nejak nevyhľadávali, na druhej strane stavať určité možno barikády, bariéry voči tomu, aby tá dostupnosť bola taká jednoduchá. Je to problém všeobecný. Zaoberajú sa s tým odborníci nie len zdravotnícky na rôznych úrovniach. Existuje tzv. Európska asociácia pre štúdium hazardného hrania a tá považuje, som sa súčasný opakovane konferencii tejto asociácie, považuje za reálne vytvorenie podmienok na tzv. Zodpovedné hranie, čo sa za tým skrýva, môže byť otázka diskusie, čo by ale každopádne znížilo doteraz známe rizika súvisiace s hazardným hraním, teda najmä kriminalitu, sivú ekonomiku, sociálne a zdravotné dôsledky. Podmienkou samozrejme je určenie jasných a jednoznačných pravidiel, ktoré budú záväzné pre všetkých zúčastnených, čo by teda v členskom štáte Európskej únie nemuselo byť až takým neriešiteľným problémom. Pokusy doterajších vlád stanoviť nejaké legislatívne pravidla fungovania priemyslu hazardných hier vznikali s oneskorením, odtlakom, nahromadených problémov, vždy sa nejak chytá vlastne nejaký zajac za chvost, bezkoncepčne, chaoticky. Tvorcom chýbal najmä kontakt s každodennou realitou hrania a s tými, ktorých sa problémy s hazardným hraním bezprostredne týkajú. Mám na mysli odborníkov z oblasti psychiatrie či psychológie, združenia abstinujúcich napríklad patologických hráčov a ďalšie. Takže vždy to vznikalo niekde, potom sa človek dozvedel, že niečo vzniklo, potom prípadne sa niekto opýtal na jeho názor, ale že by nás, ktorí teda skutočne asi máme komu to povedať, niekto prizval do prípravy, do teda nejakej tej koncepčnej práce, ak by nejaká bola, tak to sa v podstate nikdy nestalo. Takže výsledkom bol mantinelizmus z jednej strany na druhu, presadzovanie napríklad ťažko realizovateľných zákazov, zužovanie problematiky na otázky poplatkov a odvodov do štátneho, ako hlavný argument, do štátneho alebo obecného rozpočtu, výrazom napríklad teda neúprimnosti a farizejstva predchádzajúceho kabinetu bola likvidácia na Slovensku v podstate jedinečnej možnosti liečby posledkov hazardného hrania, teda likvidácia možnosti liečby pacientov patologických hráčov na oddelení v Banskej Bystrici. Doteraz sa nám nepodarilo, tak som tak krátko po nástupe naspäť do funkcie, ale považujem
to za jednu z hlavných svojich úloh momentálne zabezpečiť, presadiť obnovenie vlastne pomoci možnosti pomoc ľuďom, ktorí na existenciu hazardného hrania a svoju účasť na ňom nejakým výrazným spôsobom doplatili. Aby sme nehovorili iba o predošlom kabinete, pri čítaní zákona z dielne súčasnej vlády opäť môžeme pochybovať o, zase to odrazujem do slovo úprimnej, snahe hľadať a nachádzať optimálne riešenia. Hej, namiesto hľadania nejakej zase právne neschybnej reštrikcie, aby neboli skutočne možné nejaké ex post napadnutia, odvolávania už prijatých opatrení a podobne, tak sa ponúka možnosť miestneho referenda. Podmieňujúceho obmedzenie hazardného hrania vážnejším narušaním verejného poriadku v obci. No čím sa narúša verejný poriadok? Vlastným nárekom obetí nad finančnými debaklami? Alebo neviem, kopením tiel samohrádom? Čo je toto vážne narušenie? Čiže skutočne táto aktivita, táto petícia už ako dopadne, tak dopadne, skutočne môže byť veľmi dôležitým impulzom na to, aby sa naozaj všetci zúčastnení úprimne, seriózne stretli a hľadali riešenie. Takže držím palce, hej, teším sa, že sa toto deje. Môže to prispieť k určitému ukazovaniu, ukázaniu rozloženia síl, ktoré momentálne v tejto oblasti z rôznych smerov pôsobia. A vôbec to nie je odsúdené na neúspech. Hej, vieme, že existujú a už nie zanedbateľné obce na Slovensku, ktoré podobné opatrenie presadili. Mám pocit, že Podolím si, mám pocit, že v Dobšinej, v Sabinove, ako neviem, že to presne nechce dokonca. Takže čiže ako je to reálne dosiahnuť a každopádne nie, že by som ja bol nejakým obhajovateľom prohibícií a nejakých teda absolútnych reštrikcií. Skutočne to nájdenie pravidiel a hľadanie nejakého konsenzu, myslím, že by bolo na mieste. Tie dôsledky zdravotné, mali sme ich možnosť skutočne na vlastnej koži každodenne prežívať a jednoducho človek, ktorý prišiel do kontaktu s obeťami hazardu, jednoducho nemôže inak rozmýšľať. Verím, že Robo povie z vlastnej skúsenosti na túto tému viacej. Takže ja by som zatiaľ toto. Ďakujem veľmi pekne. Ja iba dodám, že aby sa nám to podarilo rozvolené, potrebujeme zozbierať zhruba tých 11 000 podpisov dospelých obyvateľov mesta Zvolen. Teraz by sme sa presunuli do Zvolena. Poprosím pána Slupku, ktorý má dlhodobé skúsenosti s prácou s rodinami detí, závislých detí, snažia hľadajú sa cesty prevencie. Ako to vypadá vo Zvolene? Ja som s pánom Slupkom pred touto konferenciou absolvoval asi koľko hodinový rozhovor a musím povedať, že bol som zaskočený, čo som sa dozvedel. Pán Slupka, máte slovo. Všetkých vás spätne vítam na tejto tlačovej konferencii. A tak ako bolo povedané, už určite čas sa venujeme aj ja, aj manželka, v podstate rodina a aj samotným závislým, či už látkov alebo nelátkov, ako dobrovoľníci. V čom to teda spočíva? Je to pomoc úplne prozaická. V podstate, keď ľudia prosia o pomoc, či už pretože žijem vo Zvolene, som pravoplatný občan a žijem na Sedlisku sekte a teda patrím do farského spoločenstva, tak veľakrát ľudia hľadajú pomoc práve v tomto spoločenstve alebo prídu sa spýtať, že teda ako postupovať. Našou takou úlohou je vlastne nasmerovať na cestu liečby alebo to teda pomocou rozhovorov a povzbudenia takého obyčajného ľudského ich nasmerovať na to, že jednoducho cesta je. Sa to úspešne sa to dá zvládnuť a jednoducho v tomto je to gro. Z rozhovorov práve s týmito závislými viem a s ich rodinami, že jedným z miest, kde sa
sa na tie látky distribuujú, kde sú veľmi ľahko dostupné, kde sa s nimi obchoduje, sú práve aj herne. Nieraz mi bolo potvrdené, že tým, že herne sú otvorené vlastne non-stop, že je tam personál, sú tam miesta, toaliet, proste to všetko dáva možnosť ľahko sa stať, alebo ľahko sa dostať návykovým látkam, ľahko s nimi manipulovať pod rúškom v noci, legálne v priestoroch, ktoré sú pohodlné. Vo zvolenie tá situácia s návykovými látkami vôbec nie je rúžová. Vôbec. Vieme z výskumu, ktorý robil STU minulý rok, zapojilo sa do celoeurópskej vlastne také kampane, kde sa skúmali zbytky po požívaní návykových látok v odpadných vodách. Veľmi smutnou štatistikou je, že Zvolen skončil ako tretie mesto v užívaní peridinu na Slovensku. To znamená, že po veľkých mestách, ako sú Piešťany, ako sú Bratislava, Petržalka, Rakúňa, samozrejme Piešťany je Zvolen na treťom mieste. To je smutná štatistika. Čiže dlhodobé užívanie práve tejto látky som sa stretol vlastne pri rozhovoroch aj u nás na sídlisku, je to podľa mňa veľmi rozšírená látka, ktoré podliehajú najmä mladí ľudia, ale nie len. Je to látka, ktorá dáva možnosť v podstate fungovať, je pre dnešnú dobu veľmi v podstate žiadaná, pretože vytvára najmä psychický návyk a ľudia dokážu podávať obrovské výkony práve na takýchto podporných látkach. Takže doba si žiada svoju daň a to by práve užívanie takýchto drog. No, som prekvapený, že napriek tomu, že to prebehlo všetkými médiami, že to prešlo tlačovou agentúrou, zo strany mesta sme nezaznamenali vlastne žiadnu reakciu, viditeľnú reakciu, žiadnu reakciu ani čo sa týka ako nejakého stanoviska oficiálneho voči tomuto. Naozaj sme štátili takého očakávania, že vlastne nejakým spôsobom sa toto ide riešiť. A pretože naozaj na tom našom sídlisku to vôbec nie je dobré, som uvítal túto aktivitu, vlastne možnosť vyjadriť takýmto spôsobom svoj názor a svoje nie voči miestam, kde sa táto možnosť, ja neviem, že to je jediné miesto, ale je to jedno z miest, ktoré keby nebolo, tak určite tá dostupnosť nie je taká jednoduchá. Takže ja môžem len povedať, že za takú našu občiansku ako iniciatívu je to veľmi, veľmi vítaná aktivita, táto petícia a bude veľmi rád, keď bude úspešná. Pretože aj odborní lekári vám povedia, že dnešná mládež trpia vysoký tlak. Je to práve dôsledok užívania peritínu. Aha, lekári nechápu, prečo je to také rozšírené, no práve pre toto. Takže tie štatistiky, hoci neoficiálne, sú veľmi alarmujúce. Veľmi. A ja poznám niekoľko mladých ľudí, ktorí nastúpili cestu uzdravenia s tým, že pri tých rozhovoroch všetko to, čo som povedal, potvrdili. Takže z mojej strany a z mojich skúseností je to asi toľko. Ďakujem veľmi pekne, pán Šúcha.